Trenčín, chcem vás pozvať dnes na špeciálnu žurku, kde vystúpi aj trencová hviezda z Českej republiky Thomas Coastline, samozrejme ja, DJ KK Ladies U a ešte ďalší support DJs, takže všetkých dnes pozývam a hlavne sa netreba báť tohto počasia, pretože sme si pripravili pre vás špeciálny stage, ktorý uvidíte, ktorý predstaví Elements Cafe a samozrejme Cinema, takže Trenčín, dnes večer sa všetci stretneme pod strechou, kde si dáme totálnu žurku so špeciálnym hosťom, teším sa na vás, vidíme sa večer v Trenčíne. Ahoj.